No. Zabudnúť Bratislavu? Nie. A čo si pamätáš v Bratislave? No všetko. Tu dole sú pani s tými podprsenkami, čo tam... Tá pani, čo predávala podprsenky tam pod vami, pamätáš sa? Čo mala? Obchod s podprsenkami. Áno. Hej? A Peter, že robil krížovky, to si pamätáš? Koho? Peter robil krížovky, to si pamätáš? Áno. Hej? To sa pamätám. A že mu kričala, že Petriček, máte tu peniaze za tie kryžovatky. Vás poboskala za mňa. Koho? Dana? Áno. Dana a Mikiu. Aj Petra. A Petra Tatiela. Dobre, ja im to poviem. Všetky si zaslúžite. Dobre. Bolo nám dosť dobré. Bolo nám veľmi dobre spolu. No, však vieš, koľko sme ku tebe my chodievali v lete do toho domu Tigrovského, pamätáš? Veru, áno. No. Deti moje, majte sa dobre, buďte mi zdraví.